Dobre, máme tu ďalšie videjko. Dneska sme si zahrali výnimočné grany. Áno, lebo je neskôr večera, chceme si Áno, je 21:51. Dobre, takže ideme na to, dáme continue. Áno, a toto je halloweenská verzia, ešte sme si dali... A ideme hrať spolu naraz, akože my tam spolu, ale ideme hrať proste naraz. Áno, a možno sa aj trošku polakáme. A toto video si ideme strašne užiť. No, toto je asi prvýkrát, čo natáčam inú hru, jak ľudia, Roblox. ja sa spravedlňujem, že som dlhšie natáčal minule, neviem prečo, ty som veľmi, proste, neviem, ty som veľmi nemohol. Ježiši, kámo, to čo je? Ľudia, sa bojím, už teraz aj nehráme. No. Ľudia, dáme si na, koľko máme životov, Alex? 5. Počkaj, máme 5 a potom už zase si zomrieš. To čo to je za kostra? Kde? To je nejaká kostra. Ona ogrcala. Ne, to je kostra. Ale ona je jaká rýchla. A to je Grenia kostra, mám pocit. To je jaká rýchla. Ona je jaká rýchla. To je, alebo, neviem, ale ona nič nesprieje, nech iba ogrcá. Zabije ma takto? Kostra ťa iba ogrcá, pomalite na chvíľku. Grenia ťa môže iba zabiť. No tá kostra ťa ogrcala. Ľudia, čo sa mi dostalo teraz? Ježiš, Greni. A ja neviem, ani ja sa bojím. Čo je za hudbu? Bojíš sa? Je to také nepríjemné, tak to skoro... Ale ty natáčaš však. Áno. No, ale... Ona je za teba poprečo. Ja sa bojím, a ešte ani ja ne. Ale čo je, dvere alebo auto? To je jedno, čo sa nám podarí. Ja idem robiť asi oné. Kde sa podarí? Alex. To je pascenie. Ale to je ťažké. Ona zabila. To je úplne ťažké. Si dáme viac pokusov. Ale kámo, ja som tejto hre noob. A ja, čo ty ježiška, tak to dáme na easy. Matúš behol teraz robiť dvere. Ahoj, Danku. Ahoj, ideš sa mi natáčať a páč, tak no. A mám tu nášho malého bratrančika. Ľudia, ale sa poserem už teraz. Ale kámo, ja sa úplne bojím, a ešte ani to skoro nezačali. No, ježiši, ty čo čuješ? Kámo, ja sa už bojím, Alex. Ona už povíde! Ja som dal tak zlaku! Ja tu iba utekám. Ježiši! Oh my god. Ľudia, mám tlak na 500. Nie, zase reklama. A ty jaký potkan, však si vypni internet. Oh my god, som nemal nejakého ducha tým, že som vonku hodil. Ja sa bojím. Hola, ich bin Sofia. Však si vypni internet, Matúš, aby ti nechal natáčať budeš môže bez internetu. Ty vole, tam to je hard. A ty vole, ja som sa tak zlakol. Matúš tu normálne zakričal. Ja na to som sa ešte nelakol. Káme, ale prečo si mi to nastavil na medium? Však ja to mám na médiu. Máš to na easy. Ja som slabý. A ja to som... Na nevidíš. Ježišmária, to čo je za pavúka? Káme, ja neviem, ja som úplne postratý. Nie, toto najlepšie mám hrať. Ale keď ťa zabijem. Ty mi vyprávaš, že one si ešte dneska zahráme. Jasne, kámo. Ale kámo, to nás jedna, ja sa bojím, keď takto hráme neskoro. Nevadí, však o tom... Kámo, zajtra dáme novú verziu, toto má... Kámo, zajtra dáme pokračovanie. Ale ja sa tak bojím. Ale že kámo, my keď zrušíme video, tak ja dobijem tak, že budeš celý zlomený. Ježišmária, to je toto meso však nechytné. Ale Alex! Čo? Však sranda. Ty kokso! Čakaj, ja budem do videa, budem mať 2 minúty, prosím ťa. Pôjdeme aj viac. No netočíme, vieš. Kámo. Kámo, však pôjdeme aj viac pokusov. Ale kámo, to je hard.
Darko, puścisz ma? Ja wiem, Kiamo, ja wiem, po prostu mogę dać na easy. Ale žám, že to je úplne... Ja wiem, Ale zalete. jak odtiaľ tu vylezem? Aha, odtiaľ to sa nedá vyliezť. Ľudia, proste ja vám ďakujem, že ja som mala na začiatku, že ja som mala, že 500 niečo a potom som nenatáčal, lebo som nemal tedy čas. A teraz som dal pár shortov a teraz už sa mi dali 10 odberov a vám ďakujem. A ja sa strašne som mal 600 odberov a môj brat 41 odberov, aby mal 400. 400. A mne, prosím vás a dajte nám tie odbery, lebo ja som strašne chcel mať už jedna... No tu keď zomreš, tak kľudne si to daj na easy, okej? Komu tak tomu ver. Ja nechcem ani Ježiš, to je tá kostra. Ja ani grany tam nechcem. Kama tu... Kámo, ale kostra nezabije. Ale kámo, ty si dal, že tá určite grany je rýchlejšia. Kamo, však my to máme na tej istej obťažnosti. Kámo, the last day. Kamo, to je máš posledný deň. No to je jedno, ale kámo, ja potom musím koľko máme videjko ľudia? 6 minút iba. Ľudia, ja som toto vyrošil takých 30 minút, že za 30 minút a máme. Ja som šťastný, že máte podľa natáča. Ja som fakt dlho nenatáčal, ale mi to normálne teraz ľúta. Ja už som to chcel napraviť. Lenže... To furt neskakuj na mňa. Nedelu, pondelok a útorok, streda nebudem doma, lebo ideme na dovolenku. Au, ty patka, nedelu. Ty vieš o tom, Alex? Ani nie. Že my ideme na nejaký wellness kam to ideme. Iba ty nie, ja si... Iba my asi. No, ja si nepôjdeme nikam. Čaká teraz tvoja mamina na chate, ne? Aj. Idem tam tu, Andrea. Kama sa bojím. Ja idem do sauny radšej. Ježišimaria! Ja sa Čo sa deje? Tu máš moju fotku šeredu roztrhanú. Tak si to musíš dať, že Ale ľudia, prepáči, ale ja sa tak bojím, keď hrám takto neskoro. Keby tento šašo, keby ma nenahovoril, tak ja by som Mali sme ísť radšej dosť, nie? Však to sa nebojíme. A za čo? Na mobile? Aj. Čakaj, ja hrám na počítači, ty retard. Však Roblox máš na mobil. No dobré, ale ja hrám na mobile tak, jak on, Kam, jak môj pes, keď hrá. Jak len ti doma delom. Ľudia, ja sa vám fakt ospravedlňujem, že to sa mi veľmi nepodarilo, toto. Že tu píska. Nevadí. Ľudia, ja strašne... Ježišmaria! Čo sa deje? Kamo ťa zabije. Koľko máš ešte? Neviem, ale babka Granny máme nové. Dáme si play, ja si dám easy. Aj, ale nechaj si Halloween verziu. Nie, ľahšie. nie, to low je toto, low je, že to máš kvalitu. Tu sa dá stojí. Easy. Ja nechcem Halloween, ja som default. Ale daj si Halloween je, toto je tá strašne... A toto čo je musik? Ja som extra look. Okej. A čo je darker? Že to je lepšie. Ako tmavšie, ale extra lock to bude ako viac zámkov. A nechajme si toto extra... Ja sa bojím. Ale ja to mám, tak je to lepšie, no tak chodia, ty si za to. Ja si to dám na strašidelne. Ja si to nechám takto strašidelne, ty si to daj jak... No do liči. Na to... Ja sa bojím, kámo. Deň 4, ja za chvíľku už som kapu. Ja mám prvý deň iba. Však to sa začalo začiatku. Daník. Čo? Ideš za chlapcami? Kámo, mi sa vypol mobil. Tak iba sa